Kde bolo, tam bol že raz jeden hrad. V tom hrade bývali dvaja chlapci. Spider-Man a Harry Potter. Boli kamaráti, no ale mali tam len jednu posteľ. Tak Spider-Man kúpil ešte jednu takúto. Dal ju do hradu, aby na ňoho mohol spať. Zobral aj kraťasy, šabľu, aj druhú šabľu. Potom tu mali taký krásny domček. Vonku mali stôl, všetko. Mali aj motorku, mali aj lampu, všetko mali. No ale jedného dňa prišiel dinosaurus. Všetko tam poničil. No ale z hradu dačo zostalo. Kamaráti sa skryli, ale počuli tie zvuky. Vyšli vonku a uvideli dinosaura. Zľakli sa a išli naspäť do domčeka. Zobrali vodítko, dali ho na dinosaura a dali ho preč. No milí přátelé, tento hrad žije. Tak dovidenia a ďalšie video urobím za pár dní alebo neviem koľko, ale za 1 rok. Dovidenia.